rozvoju zdravej krajiny, v ktorej je dôležité udržiavať rovnováhu, prispieva aj poľovníctvo. Tvrdí to petícia za zachovanie organizovaného poľovníctva na Slovensku. Pred 100 rokmi vznikol u nás lovecký ochranný spolok. Jedným zo zakladateľov bol generál doktor Ján Červíček. Jeho podobizeň môžete vidieť aj v Dome poľovníkov, ktorý bol nedávno zrekonštruovaný a dostal nový zelený šat. Sídli tu i kancelária Slovenskej poľovníckej komory. Tá budova má veľa rokov a hlavne, že to je pamiatková budova. Chránená je to skôz o to viac, že sa musíme o tú budovu starať. Už si to vyžadovalo svoje a aj vnútorné zariadenie. Prestavba miestností na súčasný život poľovníkov a potreby. Okrem rekonštrukcie hlavného sídla si poľovníci financujú z vlastných zdrojov podstatnú časť všetkých aktivít súvisiacich s výkonom práva poľovníctva. Komora zastrešuje viac ako 63 tisíc členov. Každý rok formou členských a správnych poplatkov prispievajú na chod tejto organizácie. Okrem iných výdajov napríklad platia aj majiteľom pozemkov za prenájom revírov, aby v ňom mohli poľovať, i škody, ktoré spôsobuje poľovná zver. Slovenská poľovnícka komora organizuje a riadi Slovenskú poľovnícku kinológiu, Slovenské sokoliarstvo, organizuje a riadi Slovenské poľovnícke strelectvo, zabezpečuje prípravu uchádzačov o poľovnícke skúšky. Náročné poľovnícke skúšky zabezpečujú jeden z pilierov storočnice, ktorú si organizované poľovníctvo na Slovensku pripomína, a tým je odbornosť. K nej sa pridávajú ďalšie dva piliere, stabilita a trpezlivosť. Umocnením stability je nielen dodržiavanie tradícií a etiky, ale aj administratíva. Slovenská poľovnícka komora má vytvorený svoj vlastný interný informačný systém, v ktorom vedie od poľovných lístkov cez rôzne kinologické, strelecké, osvetové a poľovnícke podujatia. Vkreuje sa vlastne v tomto systéme úplne všetko, čo má zverené Slovenská poľovnícka komora v prenesenom výkone štátnej správy. V štatistickom informačnom systéme evidujeme každú jednu prípravu na skúšky z poľovníctva, ktoré vykonávajú obvodné poľovnícke komory. V priemere to vychádza na celé Slovensko 60 až 80 skúšok ročne. Máme takú položku, kde môžeme zadávať návrhy na vyznamenanie, čo sa týka bronzovej medaily, striebornej, zlatého kamzíka za zásluhu za rozvoj poľovníctva na Slovensku. Celý štatistický informačný systém Slovenskej poľovníckej komory je naplnený vďaka kolegom na obvodných poľovníckych komorách, ktorí vlastne zadávajú všetky údaje o držiteľoch poľovných lístkov, o užívateľoch poľovných revírov. Ďalšou novinkou, ktorú vedieme cez štatistický informačný systém, je napríklad kniha návštev revíru. Máme tu ďalšiu webovú aplikáciu, napríklad Živá lúka, ktorá má slúžiť na nahlasovanie kozieb. Taktiež úplnou novinkou je aplikácia Predaj diviny. Vlastne všetky informácie o užívateľoch poľovných revírov sú ťahané z tohto systému. Obdobný informačný systém v Európe používajú iba poľovníci vo Fínsku. Má význam aj pre iné inštitúcie. Môže to využiť kdokoľvek a všetky tieto informácie, ktoré my dostávame z tohto štatistického informačného systému, sú zverejnené na našej webovej stránke, sú zverejnené v tlačových médiách. Takže ktokoľvek, kto má záujem, sa môže dopracovať k týmto údajom. Zaujímavosťou je aj evidencia psov v tomto systéme. Na poľovačku sa totiž môže použiť iba pes, ktorý má platné skúšky poľovnej upotrebiteľnosti. Vieme tam evidovať v podstate poľovne upotrebiteľných psov podľa jednotlivých užívateľov revírov. A cez štatistický informačný systém vystavujeme aj kartičky poľovnej upotrebiteľnosti psov, ktorá v podstate nahrádza doklad pre prípadnú kontrolu na spoločných poľovačkách o absolvovaní skúšok. Skúšky, nariadenia, disciplína i zodpovednosť. No byť poľovníkom na Slovensku to nie je len také jednoduché, ako sa na prvý pohľad zdá. Vnímať poľovníka iba ako deduška s fajkou a flintou, ktorý sa prechádza po lese, to už je minulosť.
Slovenská poľovnícka komora je modernou inštitúciou, záujem mladých ľudí o poľovníctvo neutícha a práve oni sú zárukou i perspektívou racionálnej starostlivosti o prírodu a voľne žijúcu zver. Od starších preberajú skúsenosti, no potrebujú aj podporu od širokej verejnosti. Poľovníci nielen chránia prírodu, snažia sa o obnovovanie, povedzme, lesných porastov. Poľovníci strávia tisíce hodín pri krmení a ochrane zvery pri negatívnych alebo nepriaznivých povetrnostných podmienkach, napríklad v zime. A toto všetko patrí do poľovníctva, takže ja by som bol rád, aby sa nám formou petície podarilo presvedčiť kompetentných ľudí o tom, že treba zachovať tradície poľovníctva na Slovensku, ktoré formou organizovaného poľovníctva už existuje 100 rokov. Profesorovi Brezovi, ale aj mnohým ďalším pomáha pobyt v prírode nielen k načerpaniu energie, ale zároveň ich motivuje, inšpiruje a dáva ich životu zmysel. Ja som urológ, ja som lekár a transplantolog, transplantujem obličky, takže aj keď som v lese, stále rozmýšľam nad tým, čo sa deje na klinike, povedzme. Ale je to poľovníctvo ako také, mi umožňuje ohromne si oddychnúť. Zabudnúť čiastočne na problémy, ktoré život ako taký prináša. Poľovníctvo prispieva teda k udržiavaniu, povedal by som, národného bohatstva. To národné bohatstvo vnímam tak, že tým národným bohatstvom sú lesy, sú lúky, je zverina celá kompletne. A poľovníkom záleží na tom, aby sa toto zachovalo aj pre budúce generácie.